4, Józef Starkaj. Kartona číslo 42, Miroslav Barkov. Očividne domáci. Takže, začneme základnými štvrťobratmi. Poprosím vás základný postoj. Štvrťobrat pravo. Ďakujem. Štvrťobrat pravo. Štvrťobrat pravo. Základný postoj správa. Naša vyvýšená časť je v podstate na kompletný line-up. Táto kategória je, myslím, že najmenšia na dnešnej súťaži. Preto poprosím súťažiaci Jožko, Vlado, poďte prosím vás na túto čiaru dopredu a môžeme začať s vami rozvoj. Tí, ktorí ste z iných federácií v NABE, sa začína prvou pózou a to je bruchová zvoj. Široký chrbtový svál spredu. Ďakujem. Hrudník zvuku. Odbudíme pretekárov. Ďakujem. Pretekári, znova NABA, iný štýl, dávame tricep z boku. Široký chrbtový sval zo zadu. Ďakujem. Otočíme sa čelom publiku. Posledná poza. Gorila Mousmasková. Vítajte sa. Poroci. Máme niekoho na porovnávanie. Plaká skupina. Ďakujem pretekárom za jedno kolo, sú to traja pretekári, takže toto bude relatívne jednoduché. A poprosím vás, pripravte sa na voľné zostavy a pokračujem.